Takže poďme do Filipenom. Alebo Filipským. 3. kapitola. Odporúčam ináč celú túto 3. kapitolu. Je to jeden súvislý, proste text, súvislý odkaz, tak povenujte sa tejto 3. kapitole doma, slovko za slovkom, rozjímajte toto slovo, premyšľajte nad tým poťahom na svoj život. Od prvého verša, ostatne, bratia moji, radujte sa v Pánovi. Povedz susedovi, raduj sa v Pánovi. Mne nie je na ťarchu písať vám o tom istom a vás to utvrdí. Mne nie je na ťarchu kazať vám a vyučovať vás o tom istom a to vás aj utvrdí. Toto je jedna z vecí, ktorú aj kazatelia si musia osvojiť, aj Boží ľud, lebo poďte sa, vždy sú noví ľudia v cirkvi a nie je to len o tom, že veď ja to už poznám. Hej? Ide o to, že ty príjmeš duchovný pokrm, príjmeš život, keď sa káže, a posilnenie v tej danej veci. Hej? Nie len známosť. Hej? K tomu sa ešte dnes dostaneme. Takto duševní kresťania tomu rozumejú, hej? Ktorí skôr logiku, rozum vyzdvihujú nad ducha. Ale poďme ďalej. Dajte si pozor na nestydatých ľudí, alebo písmo hovorí, dajte si pozor na psov, na zlých pracovníkov, dajte pozor na odriezku alebo na rozriezku a potom pokračuje, veď my sme obriezka, povedz, my sme obriezka. A teraz, kto je obriezka? My, ktorí v duchu Božom vzývame alebo uctievame Pána, ktorí slúžime Bohu v duchu svetom. Pavol na inom mieste, myslím, že to je v Rímanom 1.9 hovorí, ja svojim duchom slúžim Bohu, hej, skrze evanjelium Božie, svojim duchom slúžim Bohu. A na toto by som chcel dnes dôraz a hovoriť o tom, lebo každý človek má tendenciu aj po znovuzrodení slúžiť svojou dušou, svojou telesnosťou a my sa potrebujeme učiť a mať v tom zjavenie, čo znamená slúžiť Bohu duchom, hej. A potom pokračuje. Chválime sa v Kristovi, Ježišovi, my, ktorí nedúfame v telo. Čiže toto sa budeme učiť, ako nedúfať v telo, ale ako svojim duchom slúžiť Pánovi. A potom hovorí o tom, že hoci ak by niekto mohol dúfať v telo, hej, a v tie náboženské veci Mojžišovho zákona, tak bol by som to ja, hej, píše Pavol. A potom pokračuje, prečítam to, budeme sa k tomu vracať ešte. Ale čo mi bolo ziskom, uznal som pre Krista za stratu a iste aj pokladám všetko za stratu pre nekonečne vzácne poznanie Ježiša Krista, svojho Pána, pre ktorého som všetko stratil a všetko pokladám za... Nemali by sme to problém povedať, lebo aj Biblia to hovorí, hej. Keby sme to si doslovne preložili, tak by tam bolo s prepáčením za hovno, hej. Niektoré odvážnejšie preklady prekladajú za lejno, české, KMSK napríklad, ale tak není to jen kravský lejno, jo. Proste odpad, no, to je tiež také odpad, smetie, akokoľvek. Ale odpad je rôzny, hej, ale... Nie každý odpad je tak hnusný. A hovorí, že všetko to, čo mi bolo ziskom, hej, pokladám za takýto odpad. Hej, k tomuto sa ešte dostaneme. Aby som Krista získal, a teraz si hovoríš, ako aby som Krista získal, veď on už mal Krista. Nie, aby získal Krista ako svojho spasiteľa, ale aby získal Krista pôsobiaceho v jeho živote, skrze jeho život. Hej. Aby získal to, čo hovorí Biblia, že už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus a že on je nádejou slávy, Kristus, ktorý je v nás a ktorý koná skrze nás. Hej. Čiže on chcel Krista získať, to je zaujímavé, ale on nechcel získať Krista, on už bol spasený, ale chcel získať tú realitu Krista vo svojom živote, aby tú realitu Krista vedelo dozdať a preto, o tom budeme dnes hovoriť, potreboval všetko, čo bolo pre ňoho vzácne, silné, pokladať za stratu, aby dal priestor Kristovi. A potom pokračuje, aby som bol taký, ktorý nemá z vlastnej spravodlivosti spravodlivosť, ale z Boha, založenú na viere, aby som poznal jeho moc, aj moc jeho vzkriesenia, a to tým spôsobom, že bude mať účasť v utrpeniach a bol mu podobný v smrti, aby sa nejako dosiahol aj vzkriesenie z mŕtvych. Hej? A samozrejme teraz... Fú, to čo teda, mám niečo robiť, aby som získal vzkriesenie z mŕtvych?
Nie, vzkriesenie z mŕtvych máme automaticky, ak sme v Kristovi, už sme prešli zo smrti do života, naše vzkriesenie z mŕtvych, ale tu píše, aby sme zažili život vzkriesenia, ktorý z nás prúdi, tak ako Pavol hovorí, že zomierame a nosíme umrtvovanie Kristovo, jeho mŕtvenie, jeho smrť na svojom tele, aby aj život Ježiša Krista, život vzkriesenia bol zjavený na našom živote. A preto v nás pôsobí smrť, ale vo vás život. Hej, to sú tie veľké tajomstvá, o ktorých budeme dnes hovoriť. Ale poďme pekne postupne. Toto je jeden text. Alebo dobre, písmo hovorí, že človek je duch, má dušu a žije v tele. Hej. Človek je duchovná bytosť. Písmo hovorí o vnútornom človeku. Napríklad Pavol hovorí, že ja so všetkou radosťou súhlasím podľa vnútorného človeka s Božím slovom, s Božím zákonom. Hej. Ale nachádzam vo svojich údoch niečo, čo bojuje proti tomuto. Hej. Potom hovorí, že hoci sa vonkajší človek ruší, vnútorný človek sa obnovuje zo dňa na deň. Peter píše o skrytom človeku srdca. Proste je vnútorný človek, hej, duchovný, a je vonkajší človek, telesný človek, a niekde medzi tým všetkým je duša. Alebo môžeme to tak povedať, že ako sa obliekame do svojho oblečenia, tak náš duch, hej, má oblečenú dušu a duch s dušou má oblečené telo. Hej. Proste je to taký nie dokonalý príklad, ale pomôže to človeku pochopiť, lebo aj Pavol píše na jednom mieste, že je to príbytok nášho tela. Hej. Aj to si môžeš predstaviť, že tvoje telo je príbytok. Hej. Nedá sa to úplne oddeliť, lebo ty si aj tvoje telo, ale mnohí ľudia telesní, duševní sa stotožňujú so svojou dušou, so svojim telom a ducha ani len nechápu, ani si neuvedomujú, hoci sú znovu zrodení, ale duchovný človek si uvedomuje ducha, hlavne keď sa hovorí tento typ vyučovania, ktorému sa dnes budeme venovať, a to človeku pomáha sa spiritualizovať, stať sa duchovným človekom. Rovnako keď sa hovorí o viere, o nadprirodzenom živote, o pomazaní, o Duchu Svätom, hej, a tak ďalej. To sú témy, ktoré pomôžu človeku si to veci uvedomovať. Takže chceme hovoriť o tom, ako slúžiť Bohu svojim duchom. Hej, to je zvláštne, že slúžim evanjeliom skrze svojho ducha, alebo svojim duchom slúžim evanjeliom. Hej. Písmo totiž hovorí, že keď sme sa znovu zrodili, znovu zrodil sa náš duch. Hej? Náš vnútorný človek už bol vzkriesený. Naše telo ešte len bude vzkriesené a bude oslavené, hej? Ale náš duch už bol vzkriesený. To je znovu zrodenie, hej? Že náš duch bol vzkriesený. Boli sme mŕtvi vo svojich hriechoch a prestúpeniach, ale sme prešli zo smrti do života tým, že náš duch má už v sebe večný život. A preto bude aj vzkriesené naše telo, a v našom znovuzrodenom duchu prebýva Svätý Duch, hej? A teraz je dôležité povedať to, že to je dôležité, služba Svätého Ducha. Hej, myslím, že aj to ste minulý týždeň čítali. Ja to trošku zoberiem z inej perspektívy, ale tiež to predsa prečítam. Niektoré veci potvrdíme, niektoré dohodíme ešte k tomu, čo bolo povedané. Čiže 2. Korinťanom, 3. kapitola. Od 2. verša. Vy ste našim listom vpísaným nám do srdca, ktorý poznajú a čítajú všetci ľudia. Veď je zjavné, že ste listom Kristovým, ktorý sme my písali svojou službou a napísali nie čiernidlom, ale duchom Božím, duchom Boha živého, nie na kamenné dosky, ale na mesité dosky srdc. Takúto smelú dôveru máme skrze Krista k Bohu. Nie, že by sme boli schopní vymyslieť niečo sami od seba, už ako sami zo seba, ale naša schopnosť, naše uspôsobenie je z Boha. On nás uspôsobil, aby sme boli služobníkmi novej zmluvy, nie litery, ale ducha. Povedz, my sme služobníkmi ducha. My sme služobníkmi ducha, s veľkým D, Ducha Svätého, a slúžime Bohu duchom, s malým D, našim znovuzrodeným duchom. Skrze nášho ducha sa Duch Svätý vie dotýkať ľudí, ak mu v tom nebráni naša duša a naša telesnosť. Hej. Lebo litera zabíja, ale duch oživuje. Povedz, duch je ten,
ktorý oživuje. A toto je kľúčové, že naša služba je služba ducha. Naše uctievanie má byť uctievanie aké? V duchu a v pravde. Hej, že uctievame Boha v duchu. A keď slúžime, spoliehame sa na ducha a nie na svoje telo a nie na svoju dušu. Hej. To je kľúčové. To je to, čo sme aj čítali vo Filipenom, že nedúfame už v telo, hej, ale skrze ducha alebo v duchu Božom vzývame Boha. Takže ako slúžime duchom? Čo to znamená, že slúžime duchom? Hej. V prvom rade, ešte raz, slúžime duchom Božím. Niekto by povedal, že slúžime slovom Božím. Hej. Ale čo je kľúčové, aby tie slova, ktoré hovoríme, boli duch a život, aby napríklad, keď kazateľ káže, alebo ty, keď kážeš evanjelium, hovoríš ľuďom svedectvo, je dôležité, aby z teba vedel vystúpiť tvoj duch, alebo respektíve skrze tvojho ducha, aby vedel Duch Svätý prúdiť k tomu človeku. Hej. A nikdy sa to nestane, keď človek nemá toto pomenované, nemá v tomto zjavenie, hej, alebo o mnoho ľahšie to ide. A to je tá rieka, o ktorej sme viackrát vyučovali z Ezechiela, tá rieka života, ktorá, kde ona príde, tam bude život. A bude tam veľké množstvo rýb. Pamätáte, keď sme o tom hovorili. Všade, kde príde tá rieka, všetko sa uzdraví a bude tam veľké množstvo rýb. Je to rieka života, je to rieka Božej lásky, je to rieka Svätého Ducha, je to rieka pomazania, to sú tie prúdy živej vody, ktoré majú vytekať z našho vnútra. Hej? Ale cez niekoho to vyteka lepšie, cez niekoho to vyteka horšie. A dnes budeme hovoriť o tom, ako to urobiť, aby to dobre vytekalo cez teba, aby si bol dobrým vodičom Svätého Ducha. Lebo tvoj duch je vodičom Svätého Ducha, cez ktorý Svätý Duch prichádza k ľuďom. I keď v konečnom dôsledku Svätý Duch a pomazanie a Božia sláva ide na ľudí cez tvoj pohľad, keď na nich pozrieš, cez tvoje ruky, keď kladieš ruky na chorých, hej, alebo keď žehnáš ľudí. Takisto cez slova, ktoré hovoríš, ale nesie sa to duchom skrze tvojho ducha. Hej? To je dnešná téma. A toto je dôležité, aby toto fungovalo. Keď toto nefunguje, príde na hraška a ľudia sa snažia slúžiť Bohu dušou. Hej? A mnohí, ktorí o tomto aj nie sú vyučení, slúžia Bohu dušou, to znamená starozmluvným spôsobom, hej? A nevie to priniesť novozmluvné výsledky. Hej? Takže čo je to tá služba ducha? Hej? Poviem takú vec, príklad, spasenie. Hej. Človek nevie byť spasený, len ak sa ho dotkne Duch Svätý, hej, skrze kázanie evanjelia, ale skrze slova, ktoré sú duch a život. Nik nevie usvedčiť ľudí, len dotyk Svätého Ducha. Hej. A preto je dôležité, že keď ty kážeš evanjelium na mikrofón alebo človeku osobne, keď mu vydávaš svedectvo, ja keď kážem v zbore, vyučujem, alebo ktokoľvek, kto je tu a káže, vyučuje, je dôležité, alebo zdieľaš s bratmi slovo, je dôležité, aby tvoj duch bol vnímavý na Svätého Ducha, aby bol tvoja duša bola podaná duchu, aby Duch Svätý vedel prúdiť cez teba, lebo inakšie to nejde. Proste Duch Svätý sa musí ľudí dotknúť cez ducha. Božia prítomnosť, to isté, keď chváliči chvália, uctievači, hudobníci, my keď chválime Pána, musí to byť zo srdca k srdcu. Hej. Aj to kázanie, hovoríme, nemôže byť z mojich poznámok do tvojich poznámok. Nemôže to byť z mojej mysle do tvojej mysle. Musí to byť zjavené poznanie, musí to byť život Boží z môjho ducha, respektíve z ducha Božieho do tvojho ducha. Amen. A toto je kľúčové. A duchovní ľudia rozumejú, čo hovorím. A človek, ktorý je duševný, postupne v tom získava zjavenie a nabehne na to. Hej. Je to jedno dôležité vyučovanie, ktoré musí byť vyučované. Aj Pavol to vyučuje v Rímanoch 6, 7, 8 a preto niektorí ľudia hovoria, že to sú také komplikované kapitoly alebo proste niekedy sa to ťažšie počúva. Je to veľmi dôležité vyučovanie. Hej? Takže dávaj dnes pozor. Takže nielen pri získavaní ľudí, ale napríklad aj pri budovaní cirkvi. Hej, je dôležité, lebo len Duch Svätý, lebo len Kristus, ktorý je skrze Ducha Svätého tu prítomný, vie vybudovať cirkev. On povedal, ja vybudujem svoju cirkev takým spôsobom, že ju ani pekelné brány nepremôžu. A potom dostal Peter zjavenie a hovorí mu, telo a krúti to nezjavili, ale môj Otec, ktorý je v nebi. Hej. A potom hovorí, že a na tejto skale, na skale zjavenia vybudujem svoju cirkev. Tam je konkrétne reč o zjavení, že Ježiš Kristus je Boží syn.
Ale nie len na tomto zjavení, ale proste na zjavenom poznaní sa buduje cirkev. Že ľudia dostanú zjavenie. Bez zjavenia sa nedá budovať cirkev. Hej? Aké je zjavené poznanie? Zjavené poznanie je také poznanie, ktoré človek nevie sa dopatrať svojim rozumom, svojimi emóciami, nijak na svete by nevedel odhaliť evanjelium. Hej? Musí to byť kázané, vyučované a človek tam dostane zjavenie, to znamená, že nadprirodzene sa otvorí jeho srdce, pochopí to, uchopí to, príjme to. Hoci pre prirodzeného človeka, pre dušu človeka je napríklad evanjelium bláznovstvom. Hej? Že slovo o kríži, keď hovorí, že Boží syn sa stal človekom, zomrel na kríži, Boh ťa miluje, Bohu na tebe záleží, Ježiš vstal z mŕtvych na tretí deň. Pre prirodzeného človeka Biblia hovorí, že slovo o kríži, slovo vzkriesení je bláznovstvo. Hej? A na inom mieste prirodzený človek, duševný, hej? Ľudský intelekt, ľudské emócie, ľudská duša, toto nevie pochopiť, nevie to prijať, ak jej to nezjaví Duch Svätý. Hej? To je to, čo sa stane, že keď človek niekedy príde na chvály, na uctievanie a ešte nikto ani nekázal, ale človek, ktorý bol dovtedy ateista, ja som napríklad počul viacej ľudí to povedať, prišiel som, proste už počas chvál, Boh sa ma tak dotkol, on hovorí, ja som prišiel ako ateista, ale počas chvál som prestal byť ateista. Zaujímavé. To je práca Svätého Ducha. To urobí Duch Svätý, ktorý je napísané, že on usvedčí svet z hriechu, že neveria v Krista. On oslaví mňa, povedal Ježiš. Hej? On oslaví Otca, on oslaví mňa. On vie sprostredkovať Božiu lásku, Božiu realitu, Boží pokoj, usvedčenie z hriechu. Len Duch Svätý to vie urobiť. Hej? A ako zabezpečiť? Veď povieš, no dobre, ale keď kážem evanjelium, to je automaticky nie, že Duch Svätý sa k tomu priznáva. Áno aj nie. Áno, keď kážeme evanjelium, automaticky Duch Svätý sa priznáva v takej miere, v akej miere sa cez teba môže vyliať. Hej? Čo ty myslím? Keď nevie človek slúžiť svojim duchom, má tendenciu slúžiť svojou dušou. Hej? Vysvetlím. Hej? A toto je niekedy ťažko vysvetliť, takže nech Pán mi dá milosť, nech mi dá správne slova, ktorými to poviem a nech dá každému milosť to uchopiť. Hej? Ako sa modlí Kid Moore, nech mi Pán dá výrečnosť v Duchu Svetom a nech nám dá zjavenie v tom a pochopenie. Takže, čo je to? Napríklad Pavol hovorí, že prišiel som a nekázal som vám evanjelium s vyberanými slovami, s ľudskou múdrosťou, nebolo to v presvedčivých slovách ľudskej múdrosti, aby sa vaša viera nezakladala na ľudskej múdrosti, ale na Božej moci. Lebo keď sa vaša viera by zakladala na ľudskej múdrosti, príde niekto iný, bude mudrovať, poskytne vám iné učenie, iné dôrazy, tak človek vo svojej mysli vie prepnúť. Hej? Proste mysel človeka aj nestala. Hej? Človek musí mať zjavenie z ducha. Hej? Nevieš človeku vysvetliť prirodzeným spôsobom, že čo znamená, že je hriešný. Vieš, niekedy... A to budeme hovoriť, že slúžiť duchom neznamená, že vypneš dušu. Alebo že nebudeš používať dušu. Ale dôležité je, aby nie silou duše sme slúžili Bohu, silou tela, ale silou Svätého Ducha. To si viac rozoberieme. A napríklad, hej, to neznamená, že nepoužívame mysel. Vieš, že my napríklad hovoríme radi o naplnených proroctvách. Lebo dáva to človeku určitú logiku duchovnú, hej. Ale keď sa človek napríklad spoľahne, že ja vysvetlím človeku, ako to je s tými naplnenými proroctvami a spoľahne sa na ľudskú múdrosť, už to není duch. Hej? Alebo poviem, keď človek napríklad ide slúžiť, hej, a spolieha sa na svoju výrečnosť, spolieha sa na to, akým je charizmatickým človekom, spolieha sa, že on to vie tak dobre vyložiť, že už má určité skúsenosti, hej, je úplne niečo iné, ako keď človek pred evangelizáciou, alebo celkovo je to jeho životný štýl, že prestane sa spoliehať na svoju múdrosť, prestane sa spoliehať na svoju výrečnosť a príde pred Boha a povie, Pane, ja bez teba nemôžem nič činiť. A môže to byť náboženská fráza a mnohí ju povedia a nič tým nemyslia a proste je to také len pekná modlitba a vie sa pekne pomodliť a vie byť na to aj patrične hrdý, že sa vie pekne pomodliť a krajšie ako henten a tamten a to je duševný život, lebo duša
vždy frčí na sebaláske, sebavyvyšení, sebarealizácii, na píche, na rebeli, hej, taká je duša, tak je život duše, od pádu človeka do hriechu, vošla duša do nezávislosti. A naopak duch človeka túži, znovuzrejme duch, byť pokorný a závislý na Pánovi. Hej. Takže človek ide na modlitbu a hovorí: Pane, použi si ma, ja to potrebujem, ja spolieham na tvoju milosť, spolieham na teba, spolieham na silu Evanjelia, spolieham na teba, Duchu Svätý, poď so mnou, Duchu Svätý, ty si môj pomocník, ty si môj radca, spolieham sa na teba, odmietam sa spoľahnuť na svoju múdrosť, na svoju výrečnosť, na svoje skúsenosti, potrebujem teba. A keď to nie sú len frázy, ale život nás naučil, alebo Boh nás naučil, že potrebujeme sa takto spoľahnúť a to spoľahnutie je skutočné, vtedy začnú tie procesy, že Svätý Duch začne cez človeka pracovať. A väčšinou je to u ľudí, ktorí zažili už výchovu Svätého Ducha a ktorí prišli do bodu, potom to vysvetlím, že ich duša bola, nedá to používať, bo náboženskí ľudia to používajú často, výraz, že človek je zlomený pred Bohom. A to nemyslím tak ako náboženskí ľudia, alebo oni to prekrútili, ale jeho duša proste už nežije svojim nezávislým životom. O tom budeme viac hovoriť, ale... No a teda, človek sa môže spoľahnúť, že logicky vysvetlí evanjelium. A spoľahne sa na to, že ako tom vie logicky vysvetliť. Hej? Poďme sa, čo sa týka kazania evanjelia, niekto sa spoľahne, že urobíme skvelú atmosféru. Hej? Atmosféru Božej lásky, prijatia, urobíme hody, urobíme tak, takú, a tak duševne sa spoľahne, že chytíme tých ľudí. Hej? Alebo tým spôsobom, ako budeme hrať, ako budeme spievať a ľudia používajú rôzne stratégie, vonkajšie formy, napríklad rôzne marketingové ťahy, rôzne stratégie, ľudia sa niekedy spoľahnú na obchodné stratégie, hej, čítajú si niekedy pastori, kazatelia knihy o obchodných stratégiách, marketingových veciach a snažia sa to celé do Božieho diela vtesnať, ale toto je sila ľudskej duše, hej. A ja to nakoniec vysvetlím, to neznamená, že my dušu nepoužijeme, ale keď sa na toto spoľahneme, keď dúfame v telo, vo vonkajšie veci, nevie do toho vstúpiť Boh svojou milosťou a svojim duchom. A neznamená to, že to nepoužijeme, že nepoužijeme určitú logiku, že nepoužijeme hudbu, že nepoužijeme pri alfa kurzoch skvelé občerstvenie. Ale hovorím, otázka je stále, na čo sa spoliehame, na koho sa spoliehame a to sa musíme naučiť. Lebo to není isté. Lebo to je tak tenký ľad medzi duchom a dušou. Človek veľmi ľahko prepne na to, že wow, všetko robíme a chceme robiť všetko ako pre Pána, najlepšie ako vieme, kvalitne, hej. Ale vieš, je rozdiel medzi cirkvou, ktorá má skvelé svetlá, skvelú hudbu, skvelé vzťahy, skvelých rečníkov. A teraz celé si to môže Duch Svätý obliesť a prúdiť cez to, lebo ľudia sa stále spoliehajú na Boha, alebo sa spoľahnú na to, že oni to vedia, na svoje duševné danosti a tam to celé končí. Hej? A to je, v tom treba skúmať svoje srdce, nielen čo sa týka hriechu, ale aj čo sa týka duševnosti určitej. Hej? Dobre, neviem, či sa mi to darí vysvetliť, čiže poďte sa, ľudia spoliehajúci sa na logiku budú chcieť všetko logicky vysvetliť. Hej? To je duša. Hej? Súčasťou duše je rozum. Je mysel človeka. Potom sú ľudia, ktorí sú duševní tým, že sú citoví. Hej. K tomu ešte možno prídeme. Citový človek nie je duchovný človek a teraz aj duchovný človek používa city. Duchovný človek sa vie radovať. Duchovný človek vie plakať s plačúcimi. Duchovný človek práve, že vie uvoľniť svoju dušu, lebo jeho duša je uzdravená, ale vie zdravo používať svoje city, ale zdrojom jeho sily nie sú jeho emócie. Ale duševný človek, ktorý nežije duchom, nežije vierou v Božie slovo, v to, kým je v Kristovi, nespolia sa na Krista, tak on napríklad, keď sa ráno zobudí a je mu príjemne a pekne svieti slnko, alebo príde mu na účet 1000 eur, alebo neviem čo, zrazu je šťastný. Je šťastnejší, ako jasné, tak môžeš sa potešiť, že ti cinklo 1000 eur alebo 500 eur, môžeš sa tešiť, že je pekný deň, ale potom, keď není pekný deň, a keď namiesto toho, že cinkne 500 eur, zrazu si uvedomí, že treba toto, tamto, hento zaplatiť a zrazu účet je vybielený, tak pozri sa, jasné, že to nejak ovplyvní tvoju dušu, hej, na čas, ale duchovný človek
vie ísť ďalej v duchu, to znamená, vie ísť vo viere, že Boh ho zaopatrí, vie dôverovať Bohu, vie sa spoľahnúť na Boha, alebo je duchovný človek, má emócie, jednajú s ním, není ako z mramoru, hej, duchovný človek není ten, že duchovný je, lebo už vypol mozog, už nepoužíva mysel, už nepoužíva emócie, je ako mramorová socha, nie. Nie, naopak, duchovný človek robí to, čo hovorí Biblia, vie jasať, vie výskať, vie sa tešiť v Božej prítomnosti, aj keď niekto povie, pohádal som sa doma so svojou ženou, cestou do shromaždenia, preto ja nechcem byť pokrytec, nebudem tu vyskakovať. A to je telesnosť. Lebo vonkajšie okolnosti a tvoja duša ovplyvňuje to, či sa budeš radovať v Pánovi alebo nie. Ale v tvojom duchu je neustála radosť a duchovný človek sa vie napojiť na tú radosť. Čiže vyznáš ten hriech, hej, otriasieš sa z toho, dáš srdce do správneho postoja a naopak o to viac sa raduješ, lebo čerstvo ti Pán odpustil, nie? Tak na čerstvo si uvedomuješ, aká je Božia milosť úžasná. Hej? Aj keď sa tvoja duša necíti dobre, nechce sa radovať, ty vo viere v duchu začneš sa radovať a preto Pavol hovorí, neprestajne sa radujte. Proste raduj sa. Je to proste, môžeš sa, lebo keď si duchovný človek, rozumieš tomu, že tá radosť je v tvojom duchu a duchovný človek vo viere začne tlieskať, začne sa radovať, minimálne sa rozhodne, že nebude smutný. Hej? Ďalšia vec, čo je duševnosť, je rozhodnutie našej vôle. Ale aj naša vôľa je obmedzená a to musíme pochopiť, že napríklad, zvyknem to hovoriť často, tak nejdem do hĺbky, len budete vedieť, o čom hovorím. Peter, hej, urobil rozhodnutie, hej, ty to ťa zradia, to mi je jasné, keď Ježiš hovoril, že zradíte ma, že ovce sa rozprchnú. On hovorí, ja ťa nikdy nezradím. Ty to, že ťa zradia, to nám je jasné, páne, ale ja ťa nikdy nezradím. Ja, keby som mal ísť na smrť, ja pôjdem, hej, proste. A vidíte za chvíľu, že samotný Ježiš potreboval sa modliť, aby ho Duch Svätý posilnil, hej. Bol jednal ako duchovný človek, išiel sa modliť a bol posilnený v duchu Daniela. Ale učeníci pospali, hej, a jednali duševne, hej, keď prišiel Malchos, keď prišiel zatnúť Ježiša, odtiaľ mu ucho, potom zaprel Pána, hej, presne tak, ako Ježiš mal slovo poznania, ako prorokoval, proste jednal telesne, hej. Napriek tomu Ježiš jednal v duchu, hej, lebo zostával v spoločenstve s Bohom a Duch Svätý vedel pracovať na jeho srdci. Hej. Takže vidíš, že vôľa je dôležitá, ale vôľa má svoje obmedzenia. On sa úprimne z celej svojej vôle rozhodol a ľudia si myslia, že urobím rozhodnutie, už nebudem nikdy piť, už nebudem nikdy fajčiť, už proste urobím. Rozhodnutie je dôležité, Boh si použije našu vôľu, ale je rozdiel, či si Boh používa našu vôľu, či náš duch je v tom, alebo či naša vôľa jedna nezávisle. Verím, že keď dokončíme mozaiku, že dá to celé proste určitý význam. Znova, aký je v tom rozdiel? Že či človek žije duchovný život, alebo nežije. Hej? Vrátim sa k tomu kazaniu evanjelia. Hej? A to isté môže byť s vyučovaním cirkvi. Hej? Niektorí služobníci v evangelikálnych cirkvách, ale aj v letničných, proste idú, vyštudujú teológiu. Evangelikálnu, letničnú. Hej? Nie som proti dobrým biblickým školám alebo tréningovým centrám, ale veľa z nich je robených čisto na duševnej úrovni. Hej? Kde je silná apoštolská služba, silné apoštolské pomazanie, tak tam ľudia vedia byť už len tým, že chodia do zboru, že slúžia Pánovi, vedia byť vytrénovaní v tom svojom povolaní, ktoré majú od Boha, dostávajú vyučenie v duchu aj tréning, kdežto mnohokrát človek ide na biblickú školu, mnohokrát sa to tam deje na úrovni duše. Hej, proste ide to z hlavy do hlavy, z poznámok do poznámok a ľudia zrazu sú vyučení hermeneutike, exegéze, zrazu chápu, čo je hermeneutika, čo je exegéza, vedia grécke výrazy, hebrejské výrazy a to všetko nie je zlé, pokiaľ je človek duchovný, ale keď je človek duševný, tak jeho duša sa začne nadúvať, začne byť, že on študoval, hej. On študoval na St. Paul Academy, on študoval na takej letničnej škole, na takom, hej, proste, a môže to byť na dobré a môže to byť celé zlé, hej. Začne sa spoliehať na, pre duchovného človeka, to je veľmi silný vklad, ktorý tam dostane, hej, ale pre duševného človeka začne sa spoliehať zrazu, lebo
on už vie, jeho duša sa naučila, ako to vykladať správne, ako to porozumieť správne. A už sa spolieha na hermeneutické princípy, exegetické princípy a už sa tým menej spolieha na Pána, už menej hľada Pána, už menej času trávi v Božej prítomnosti, už menej stojí pred Pánom a hovorí: Páne, ja ťa potrebujem, ja potrebujem, aby ty si dýchol skrze mňa na Boží ľud, aby ty si priniesol svoje slovo, ty slúž skrze mňa, ja sa na teba spolieham. A to nie sú frázy. Pre niekoho to môžu byť frázy, ale pre duchovného človeka, lebo on prešiel tým, o čom budeme dnes hovoriť. Prešiel obriezkou srdca, prešiel, má obrezané uši, má obrezané srdce, už nie je tvrdošíny, už jeho duša negňaví jeho ducha, ale jeho duša slobodne dáva priestor Svätému Duchu. Lebo niečím prešiel, určitým procesom, požehnaným procesom, smrťou na kríži a vzkriesením. Hej. A preto môže takto slúžiť. Čiže, aby ste ma pochopili, ja dnes nehovorím proti rôznym funkciám duše, ako sú emócie, ako je zdravý rozum, ako je pevná vôľa, len hovorím, že duša od pádu do hriechu získala svoju nezávislosť, svoju rebeliu, hej. A človek, keď žije z duše, je automaticky cez dušu sa prejavuje sebarealizácia, pýcha, sebavyvýšenie, rebelia, hej, nezávislý život. A je to také beťarstvo celé, hej, lebo napríklad človek sa môže naučiť duševne, že má byť pokorný. A naučí sa tak pokorne správať. Ale ja vám poviem, niektorí ľudia, ktorí pôsobili dojmom pokorných ľudí, prišiel som na to, že boli jedni z najpyšnejších a z najtvrdohlavejších ľudí. Vieš, on môže získať tú takú pokoru, o, bratia, viete, toto, toto, a tak pokorne jedna, ale je taký protivný, proste dostane sa do sporov, on síce nikdy nevybuchne, všetci okolo neho vybuchnú, proste, a proste človek môže jednať veľmi nábožensky, veľmi proste, hej, a pri, to je tak, hej. Na druhú stranu niekto, poď sa, niekto je duševne mierny, tichý. A to môže byť najväčšia prekážka skutočnej miernosti a tichosti duchovnej, lebo pozri sa, keď je človek prirodzene mierny a tichý, potom príde bod, že písmo hovorí, buď smelý, buď odvážny, buď asertívny, buď silný. A ten človek je taký jemný, taký tichý, taký pokorný. A to nie je skutočná pokora. Hej. Skutočne pokorný človek vie byť silný, keď má byť silný. Vie povedať tvrdšie a ostrejšie slova, keď má povedať. Hej. V duchu svetom, samozrejme. Niekto, kto je taký jemný, taký vľúdny, taký krotký, prirodzene, taký láskavý, prirodzene, má silnú tú prirodzenú lásku, tak zrazu ťažko jeho duša znesie to, keď Ježiš hovorí, kto by mal v nenávisti, kto by nemal v nenávisti otca mater. Nemôžem byť učeníkom, nemôžem ma nasledovať. A v praxi, keď má človek byť sektár a dať sa pokrstiť, v praxi, keď má človek urobiť niečo, že čo vyvolá spor, kontroverziu, je pokakaný, prepáčte, hej, nemá gúraž na to. Prečo? Lebo nie je silný v duchu, lebo sila, ktorá je v duchu, sila ducha, nevie sa prejaviť cez jeho jemnú, miernú, vľúdnú dušu. A potom niekto je zas taký ostrý vo svojej duši. Taký chucpe, prirodzenú chucpe má. Hej, proste, chlapík, proste je to ostrá žena, proste nedá si len tak brnkať po nose, proste každému všetko povie na rovinu, proste, veď ja som proste taký. Nie som taký falošne náboženský pokorný, jak pastor hovoril. A teraz, samozrejme, sú situácie, že ale ten človek musí vľúdne jednať s bratmi, hej? Musí riešiť veci a keď je duševne takú má podstatu, že je naostrený, viac než treba, tak zrazu tá skutočná miernosť, vľúdnosť, ktorú má vo svojom duchu, nevie sa prejaviť na vonok, lebo jeho duša je taká. A toto mám rád, keď kresťania povedia, že no ja som proste taký. To nie si ty. Ty si už nové stvorenie v Kristovi Ježišovi. Všetko, čo bolo staré, staré stvorenie zahynulo. Dobre, flegmatik zostane flegmatik.
ale to je posvetený flegmatizmus, pokrstený v Duchu Svetom a to je iný flegmatizmus, ako bol predtým, to ti poviem. Takisto cholerik je iný cholerik, keď je pokrstený v Duchom Svetým. Ostáva stále cholerik, ostáva stále sangvinik, hej? Ostáva introvert alebo extrovert, ale už je to posvetený, je to niečo iné. Hej. Už ho to nelimituje. Vie využiť silné stránky tej povahy, ale nelimituje ho to. Lebo je nové stvorenie v Kristovi Ježišovi. Sú to veci, ktoré sa asi ťažko vysvetľujú, ale Pán nám dá tie správne slova. Hej. Aby sme to vedeli prakticky uchopiť. Takže, ale sú to vhodné príklady. Hej. Zober si Petra, hej. Tá ľudská naklonosť niekedy vie byť veľmi duševná. Hej? Vyzeralo to ako láska k Pánovi, keď hovorí Pánovi, to sa ti nemôže stať, Pane. Keď povedal, že bude trpieť, že zomrie, Pane, to sa ti nemôže stať. Chráň. Bože, chráň, milosrdný sebe. Pane. Vidíš? Bol milujúci viac Pána ako Pán seba. Hej? Proste Pán nemal sebe lásky v sebe a Peter mal ešte aj za Pána sebe lásku, hej, tak ho miloval. Ale to bola láska duševná. To bola duševná láska. To sa ukázalo potom, hej, keď ho nemal zaprieť, keď mal stať za ním, keď mal byť hrdina. To len sa ukázalo, že to bola taká tá duševná láska. Hej. Ale skutočná láska nikdy neprestane. Skutočná láska proste vytrvá, nezradí. Hej. A Boh nás chce dostať do bodu, aby tie Božie skutočnosti, ktoré sú v duchu, to vzácne, čo máme v duchu, aby sa vedelo prejaviť aj cez našu dušu. Hej. Pozri sa. Ten princíp, ešte budem pokračovať ďalej. Ako sa nespoliehať na telo, ako sa nespoliehať na dušu. Hej. Príklady, hej, teraz to hovorím z praxe kazateľa, hej, zober si z praxe spevákov, hudobníkov, hej, môžu byť hudobníci, ktorí sú proste namakaní, sú to páni hudobníci, hej, proste vo svete hral a bol borec, hej, bol namakaný, hej, aj takí sú v cirkvi, hej, potom sú v cirkvi takí, ktorí začali hrať, začali sa učiť hrať pre Pána, lebo nemal kto hrať a v cirkvi sa modlili, a oni sa obetovali a povedali, dobre, ideme na to. A bol v tom pokoj, bol v tom konsenzus, bola to rozpoznali to ako Božiu vôľu, začali to robiť z tej duše ako pre Pána, vypracovali sa a dnes hrajú. Hej. A teraz počúvaj, sú dve veci, ktoré sa musíme naučiť. Jeden aj druhý sa musí naučiť spoliehať sa v tom na Pána a nie na svoju telesnosť. Hej. Asi ľahšie to má ten, ktorý není až tak skvelý hudobník, skvelý spevák, nie je skvelý rečník, hej, niekoho Pán povolá a to povolanie je také, ako hovorí Pavol, že v 1. Korintianom 1, 26, 27 a ďalej, až po 30, že pozrite sa na seba, bratia, nie mnohí ste takí urodzení, nie mnohí ste takí výreční, nie mnohí ste takí charizmatickí, nie mnohí ste takí wow, nie mnohí ste takí cool, nie mnohí viete byť takí, proste hen takí, proste, hej, proste ste takí, aký ste, proste, no hej, tak vyzeráš, ako vyzeráš, taká duša si, aká si. Ako jeden brat povedal, že každý z našich pastorov to je jeden väčšie čudo od druhého. Hej. Proste je to tak, proste Boh si proste použije ľudí takých, akí sú. Hej. A zober si takých rybárov, hej, si použil. Nešiel Ježiš a nepovolal ľudí proste nepovolal ľudí, že teraz nešiel do synedria, nešiel do rabínskych škôl, hej, a normálne vnímal v duchu a to je tiež, že bol, keby bol duševný, taký premyslený, hej, proste tak rozmýšľal, no kde, keby začal rozmýšľať, no kde asi, no asi títo v rabínskych školách, tí sú namakaní, no a mal by pekne hnusnú cirkev. Riadne týchto služobníkov by mal takých, nie? Farizejov proste. To by bola cirkev. No a teraz, on v duchu vnímal a teraz videl tu na colnici Lévyho. Hej. Tu Zachea na strome, tu teraz rybári. Hej. A to je zaujímavé, že potom, keď kázali skutky 4. kapitola, keď ich zatkli, sa divili,
že kde sa v nich berie tá výrečnosť, tá Božia moc, že jak oni výrečne hovoria voči ľuďom a v akej mudrosti a v akej síle, že kde sa to v nich berie, potom povedali, lebo sú to tí, ktorí chodili s Ježišom. Lebo to pomazanie, čo bolo na ním, vidíme na nich. Ale že my vidíme na nich, že sú prostí a neučení. To je taký tiež pekný preklad. Ale čo je v gréčtine? Že sú agramatoi kai idiotai. Pekne to znie po grécky. Povedz agramatoi kai idiotai. Tak takýchto si Pán povolal, ktorí sú prostí, neučení, agramatoi kai idiotai. Hej. Pozri sa, mnohokrát ľudia, ktorí milujú Pána a chápu, majú zjavenú realitu neba a pekla vo svojom duchu, proste nie sú výreční, nie sú proste nejakí rečníci, ale majú spalujúcu túžbu zachraňovať duše, robia to z lásky k Pánovi, z lásky k ľuďom a začne sa z nich prúdiť Duch Svätý a povedia to jednoduchými slovami a práve keď to človek skomplikuje svojou dušou, svojou duševnosťou, chce to tak vysvetliť, povedať a duša to vždy len skomplikuje. Hej. A teraz títo ľudia, prostí, jednoduchí, alebo teraz, keď niekto bol taký, že učí sa hrať na ten hudobný nástroj a má prísť a v zbore vie schváli, tak čo povie? Pane, milosť, milosť, pomôž mi. A není to také, že pomodli sa, pomôž mi, lebo chce vyzerať pokorne sám pred sebou, pred Pánom, pred ľuďmi. Niektorí sú takí pokrytci, že ešte aj Pána chcú oklamať, aj sami seba oklamu. Hej? Že akí sú pokorní. Takú formu získajú pokory. Ale pozri sa, neoklamávaj samého seba. Hej? Nemusíš pred ľuďmi hrať niečo. Proste tento človek, ktorý proste tak si povie, potrebujem ťa, Pane. A keď Pán vidí, že ten človek naozaj potrebuje jeho pomoc, jeho milosť, a potom hovorí o tých, že povolal takých neurodzených a to, čo ho niet, aby zahambil to, čo je niečo. Tak hovorí, že Kristus sa stal ich spravodlivosťou. Ako sa stal Kristus našou spravodlivosťou? Že sme pochopili, že sa sami seba nevieme zachrániť, nevieme získať večný život, sme beznadejní. A len tak človek môže byť spasený. A len tak Kristus môže jednať cez nás, len tak sa môže vyliať Božia sláva, Božia prítomnosť, že tí, ktorí chvália Pána, povedia, my sme v tom beznadejní. Proste na druhú stranu môže byť taký chválič, tak vie hrať na hudobný nástroj, že keď hral vo svete, tak húsia koža všetkým naskakovala. Všetci boli na meko, všetci líhali. A teraz, ako naozaj duševné síly, sila ľudskej duše je veľmi silná, a dokonca písmo hovorí, že sú také, že človek môže byť, Jakub to píše, hej, že ďalšou nadstavbou telesnosti a duševnosti je zdemonizovanie. Že človek, keď začne prúdiť v sile vlastnej duše, napríklad vo vzťahu začne manipulovať s vecami, začne používať manipulačné stratégie, taktiky, do toho sa veľmi ľahko obuje duch Jezabel. Keď človek začne používať svoju sexualitu, a teraz nemyslím červenú mágiu, že ako prostitútky, alebo kto zvádzajú ľudí, ale proste aj človek proste v biznise normálne ťa budú učiť, ako zapôsobiť svojim výzorom, svojimi rečami, hej, proste určitým sexepilom, proste ako pôsobiť na ľudí, proste, čo je červená mágia, červené čarovanie, ale čo chcem povedať, že človek svojim vystupovaním, hej, keď si uvedomuje silu svojej duše, svojich schopností, a keď na tom začne frčať, do toho sa ľahko pripoja démoni. Hej? Keď sa človek pokorí pred Bohom a slúži duchom a je skutočne pokorný a krotký v duchu, zomrel samému sebe, tam démoni proste na to neskáču. Hej? Na to démoni nechcú ísť. Hej? Takže, čo chcem povedať? Že napríklad, proste keď niekto bol skúsený hudobník, hej, alebo spevák, alebo proste, a teraz rozumieš, tie techniky, taktiky rôzne, hej, prejavu, vystupovania, proste, ľudia,
Ľudia si myslia, že potrebujú prečítať, ja neviem, Carnegieho, ako pôsobiť na ľudí, ako robiť to. Ja neviem, že keď to prečítaš, je to zlé, hej. Ale to ťa naučí spoliehať sa na dušu, na svoju charizmu, na svoju výrečnosť. A teraz, dobre. Problém je, že sa človek na toto spoľahne. A teraz ten, čo to nemá, nemá tú charizmu, nemá tú výrečnosť, hej, nemá to nadanie hudobné, spevácké, proste tak spolieha sa na Pána, na Božú milosť. Hej. Ale čo chcem povedať, to neznamená teraz, čiže v prvom rade, a teraz na druhú stranu to neznamená, že tak, sorry, no tak, samo má nádej, lebo proste postupne sa učil hrať na tej gitare, hej, alebo Soňa, hej, ale, alebo Marek, ale teraz niekto, kto sa obrátil a bol, že echtovný hudobník, nemá šancu, lebo ten bude používať svoju dušu, hej. Alebo nejaký výrečný človek, nemá šancu. Nie, pozri sa. Pozri teraz na Pavla. Tí chlapci boli a gramatojka idiotaj. A teraz pozri na Pavla. Tu sme čítali, že Pavol, kto bol Pavol? On hovorí, ak by sa niekto spoliehal na svoje pozadie, aj čo sa týka spasenia, hovorí, ja som z celého srdca naplňoval Boží zákon najlepšie, ako som vedel. Hovorí, bol som obrezaný, bol som žid, echtovný farizej, proste tip-top farizej. Ak niekto by sa mohol spoľahnuť na to, že žil podľa zákona, tak ja. I keď na druhú stranu v Rímanom hovorí, že nikto nevie dodržať zákon, hej, nekakoľvek sa snažil, ale hovorí, ak sa niekto zo srdca snažil, tak ja. Ja som ešte aj prenasledoval tú sektu, lebo som bol presvedčený, že ničí židovstvo, tá nazaretská sekta. Hej. Ale počúvaj, Pavol bol človek vysoko vzdelaný. On mal to najlepšie teologické vzdelanie. Najlepšie. Sedel pri nohách Gamalielových, čo bol najlepší, jeden z najlepších rabinov, teologov tých čias, hovorí písmo. Bol, zrejme Pavol bol asi členom Synhedria. Zrejme áno. Proste bol to človek, dá sa povedať, vo vysokej politickej štátnej funkcii, vysoko teologicky, biblicky vzdelaný, veriaci človek, hovorí, že horlil za Hospodina, i keď podľa zlého podania, ale horlil zo srdca za Hospodina, bol vysoko vzdelaný brutálne, že nielen v písmach, ale on bol vzdelaný tam epikurejských filozofov, básnikov, hej, cituje, proste on bol fakt vzdelaný človek, a bol výrečný človek, zrejme charizmatická osobnosť, hej, a preto ho Boh musel naučiť, aby sa nespoliehal na svoju výrečnosť, nie slovami ľudskej múdrosti. A preto tu píše to v kontexte toho, čo Peťo otvoril minulú nedelu. Čítame ďalej a hovorí, to, čo mi bolo ziskom, uznal som pre Krista za stratu. Už to úplne inač chápeme, hej. Lebo tomu bolo ziskom, hej, že bol dobrý rečník. Niekomu môže byť ziskom to, že vie hrať na hudobný nástroj, že otvorí ústa tak, zaspieva, že fú, fakt, zimom riavky. Že veriaci, keď vypočujú tú spevačku zo sveta, povedia, ako to je možné, že ona má pomazanie. No nemá pomazanie, to je sila jej duše, alebo už je zdemonizovaná. Ale je to reálna sila, hej, proste. Aj sila duše je obrovská. A teraz, čo sa učíme? Nedúfať v telo. Hej. To znamená, taký človek prirodzene nedúfa v telo, hej, i keď aj ten, kto je slabý, môže sa pripnúť, pripäť a zo všetkých síl sa snažiť, ako len najlepšie vie, a nespoliehať na Boha. Hej. Takémuto sa ešte lepšie nespolieha na Boha, ktorý už niečo dokáže, hej, a má niečo vo vrecku, s čím môže ohúriť. A teraz všetko to môžu byť konexie, to môžu byť známosti, to môže byť výrečnosť, charizmatická osobnosť, to môžu byť stratégie marketingové, to môže byť čokoľvek vonkajšie, to môžu byť vzťahy, čokoľvek. Čo človek chce použiť na proste, aby on budoval. Ale nezabudni, že Kristus má budovať cirkev, ktorú ani brany pekla nepremôžu. Hej. A teraz, ten človek není bez šance, ale musí sa dostať do bodu. Hej. Pavol hovorí také zaujímavú v 2. Korintianom 13. kapitole, že v ňom sme slabí. A toto je veľmi zaujímavý výrok, že v ňom, my vieme, že v ňom sme silní, však? Že v ňom všetko dokážeme, v ňom sme silní. Ale Pavol sa najprv musel dostať do bodu, Kristus mu musel pomôcť, že v ňom sa stal slabým. Keď človek začína slabý sám o sebe, musí sa dostať do Krista, aby bol v ňom silný.
Ale keď človek je duševne, fyzicky a charizmatický a neviem čím je silný svojou osobnosťou, svojimi vzťahmi, svojím neviem čím je silný, čím viac je silný sám o sebe, tým viac sa musí stať v ňom slabým. A to neznamená, že ostaneš slabým, ale to znamená, že on sa stane tvojou silou vtedy, keď si slabý. To je to, čo hovorí Ježiš, že blahoslavený chudobný, alebo chudobný duchom na jednom mieste, lebo oni, čo oni? Nie, čistý srdcom uvidia Boha. Zjedia kráľovstvo nebeské. Čo to znamená? Že prestanú dúfať vo vlastnú silu. Prestanú dúfať vo vlastné konexie, vzťahy, prestanú dúfať vo vlastné financie, vo vlastnú charizmu, vo vlastnú výrečnosť. Ha? Niekedy pozrieš a povieš, že tento brat, táto sestra, toľkých ľudí získal pre Pána. A povieš si, ja tomu nerozumiem. No, bo nerozumieš tým. Dnes už by si mal tomu rozumieť. Niekedy sú ľudia, ktorých by si ty nikdy nepovedal, že si Boh použije, a on si ich použil. Lebo sa spoľahli na neho. Spoľahli sa na milosť. A sú proste primadóny, sú proste uhladení kazatelia, rečníci, proste, ktorí nič neurobia. Alebo, počúvaj, urobia, ale Ježiš hovorí, že bez mňa nič nemôžete robiť. A teraz je otázka, môžeme či nemôžeme bez neho robiť? Môžeme. Môžeme veľké veci urobiť. Katolická cirkev nie je malá, neúspešná. Jeho visti nie sú malí a neúspešní. Hej. Mnoho náboženských organizácií nie je malých a neúspešných. Hej. Proste dá sa vybudovať, hej. Proste mnohé cirkvy proste v západnej kultúre sa vybudovali tak, že vytvorili konkurenčné prostredie, vedome, duševne, hej, proste vedome urobili najlepšiu besiedku, najlepšie chvály, zainvestovali do toho peniaze, využili konex, proste vybudovali takú cirkev, že popriťahovali ešte aj duševných veriacich z iných cirkví, namotali, nie že by získali ľudí. Niekedy aj nám hovoria, že priťahujeme ľudí z iných cirkví, to nie je pravda. My krstíme vždy nových ľudí. A samozrejme, niekedy ľudia prídu aj z iných cirkví, lebo ovce chcú ísť tam, kde sú zelené pastviny, kde sú vody osviežujúce, a keď ľudia prídu nikdy a chcú pomôcť, nezabuchneme pred nimi dvere. Ale nikdy neoslovujeme ľudí z iných cirkví. My nekážeme kresťanom, my kážeme ľuďom vo svete. Ale keď prídu a sú hladní a chcú službu, dobre. Hej. Ďalšia vec je, čo chcem povedať, ale niekto vedome urobí, vybuduje najlepšie chvály, najlepšiu besiedku, najlepšie toto, pritiahne ľudí a nevie im slúžiť duchom, a potom je tam možno aj 2000, aj 3000 ľudí, ale zostávajú duchovnými deťmi, lebo nevedia im slúžiť duchom, iba na duševnej úrovni, priťahnu z iných cirkví. A teraz, čo chcem povedať? To ale neznamená, že my nemôžeme mať kvalitné svetlá, kvalitnú hudbu, kvalitné veci, dobrú besiedku, ale otázka je, že nie na to sa spoliehame a hlavne, vieš, človek musí, že či robí marketingové stratégie, či proste, a potom vždy otázka, prečo to robí, aké má motívy, aké má postoje, hej, duša je beťar, hej. No dobre, vráťme sa k meritu veci. Čiže človek, čím je obdarovanejší, hej, silnejší, tak potrebuje sa naučiť zaprieť svoju dušu, hej. A Pavol hovorí, že toto všetko som pokladal za, viete za čo? Smetie je slabý výraz. Odpad je slabý výraz, lejno je slabý výraz. Takže to, čo je tam napísané, všetko som pokladal. A počúvaj, to, čo mi bolo ziskom, to, čo by som vedel využiť, vedome som sa na to nespoliehal, ale neznamená, počúvaj, a teraz, keď, aby som a uznal som to za stratu pre Krista, aby som Krista získal. Inými slovami, aby som získal ten Boží dotyk, aby Boh sa mohol cez môj život dotknúť ľudí, lebo spolieham na jeho moc, na jeho milosť, na neho samého a nie na tieto veci. A ako náhle dokážeš zomrieť týmto veciam, obetovať Izáka na oltár, čo je Izák? Izmael je niečo, čo sa narodilo z telesnosti, čo sa narodilo mimo zasľúbenia. Čiže my vieme, že hriech chceme dať preč z našho života. To, čo sa nenarodilo z Boha, vieme dať preč. Ale počúvaj, ak chceš, aby duchovný život prúdil, Boží život skrze teba, musíš sa naučiť, človek musí byť ochotný a sem tam ho Boh preskúša. Buď ho život preskúša, buď diabol na neho zautočí, alebo aj Boh ho niekedy v Božej škole preskúša.
že či je ochotný dať Izáka na oltár, či miluje viac Boha ako Izáka. Čo je Izák? Izák je talent, Izák je hrivna. Izák je niečo, čo si dostal od Boha. Niekto bol povolaný Bohom za kazateľa, za presbytera, za vedúceho misie, za vedúceho skupiny, bol ako hudobník, ako spevák. A teraz je otázka, keď príde na lamanie chleba, či vie Izáka obetovať na oltár. A keď dokáže Izáka obetovať na oltár, vieš, čo sa stane? Abraham vedel, že Izák je od Boha a teda vedel, že keď Boh chce od neho Izáka, že teda Izák bude vzkriesený svojim časom. Ale počúvaj, keď niekto vzkriesený, už je v tom život vzkriesenia. A o mnoho väčšia sila. Ale Boh niekedy vyskúša ľudí. Hej? Proste, čo by sa stalo? Niekom povie, že samo, počúvaj, veď máme dve elektrické gitary, teraz nemáme žiadneho zvukára, budeš zvučiť teraz, hej? Môžeme sa tak dohodnúť, proste. A teraz keby lipol na tom, hej, na svojej hre, na gitare, lebo proste, vieš, duša sa rada seba realizuje. A to nikto by nepovedal, že ja sa seba realizujem, hej? Vieš čo, veľakrát len Boh pozná srdce človeka, koľký pastori, koľký evangelisti sa seba realizujú. Nie vo svete, lebo už sú Boží ľudia, už sú spasení, no nebude sa seba realizovať ako politik, lebo aj to by sa dalo. Ale tak niekto sa seba realizuje v cirkvi. Ale či sa seba realizuje, alebo či vyvyšuje Krista, sa ukáže práve v tých situáciách, keď má obetovať Izáka. Keď poviem samo, tak prepáč, teraz rok potrebujem, aby si zvučil a nebudeš hrať na gitare. A vtedy sa ukážu veci. Hej? Ako na nič ja nepripravujem, neboj sa. Hej? Vieš, to sú veci... A vieš, a duchovný človek zareaguje duchovne. Potom nie sú problémy, hej, proste rozprávam so Soňou, vieš, ono dobre, teraz je veľa práce na východnom Slovensku, tu sú teraz fačkovci, časom Katka preberie chvály, Sonka sa môže pekne usmiať, ale v srdci, v duši to môže zlomiť, hej, a môže rozmýšľať, tu som bola vedúca chvál, teraz v Košiciach nie som vedúca chvála, kto vie, či ja budem kedy vedúca chvála. A ľudia rozmýšľajú v tých sebarealizácií, ale to je duša. Ale duchovný človek, keď je vyslobodený z týchto vecí, a poviem ti, prídu také veci do tvojho života, ktoré ťa buď vyskúšajú, alebo ti pomôžu, aby táto duša zomrela. Pomôžu ti, aby si zomrel samému sebe, lebo to není také ľahké. Človek si myslí, je presvedčený, že zomrel samému sebe. Je presvedčený o tom, že je pokorný. Peter bol hlboko presvedčený, že naozaj, keď ťa všetci zaprú, ja nie. Kurník, ja nie. Ale vidíš. Vidíš. My si niekedy myslíme o sebe niektoré veci, že sme plní lásky. Ale život ťa naučí. Život ťa preskúša. Skúšky ťa preskúšajú. Skúšky prichádzajú preto, aby nás preskúšali. Vďaka Bohu za skúšky. Preto Jakub hovorí, radujte sa v skúškach. Radujte sa v pokušeniach, lebo skúšky ti ukážu, čo je v tvojom srdci. Jo? A potom musíš jednať so svojou dušou. A to sa netýka len proste hudobníkov, proste to sa týka pastorov. Pastori vedia byť veľmi duševní, telesní. Veď Korinťanom ste tiež čítali, hej? Aj kresťania, ja som Pavlov, ja som Petrov, ja som Aďov, ja som Majov, ja som len Jardu. A ja som len Kristov. Vidíš, čo to je? Telesnosť, nezrelosť, trápnosť, hej? Proste niekto, poď sa, je niečo také, je taký zdravý nacionalizmus kresťanský, hej, že človek je hrdý na svoj zbor, je vďačný za svojho pastora, ale potom je niečo iné, keď začnú ľudia vyzdvihovať pastorov, služobníkov a ja som toho, a ja som toho, a naša služba je taká, a začnú sa predbehovať navzájom, nie v úctivosti, ako hovorí v písmu, ale predbehovať, kto má väčší stan, kto má väčší mikrofón, kto má väčší pomazání a tak ďalej, a tak ďalej. Takže, priatelia, otázka je, kto má väčšiu lásku, kto má väčšiu pokoru,
a tak ďalej. A teraz, samozrejme, každý si o sebe myslí len to najlepšie. A nebudeme ťa presviečať o inom, ale život ťa preverí. Pamätaj, povedz susedovi, život ťa preverí. Skúšky ťa preveria. A ty povedz, haleluja, vďaka Pánovi za skúšky. Bez skúšok by si nevedel, bez skúšok by si žil v seba klame, bez skúšok by si žil v hlbokom seba klame o tom, ako miluješ Pána, aký si pokorný, že mne vôbec nezáleží na seba realizácii. Ja z úprimného srdca slúžim Pánovi. A ja verím, že Miro z úprimného srdca slúži Pánovi. Milan, Peťo Fačko, Ďuri, proste ja úprimne hovorím pred Bohom, som úplne tak vďačný za našich presbyterov. Nie sú dokonalí, ale ani váš pastor není dokonalý, hej. Ale proste sú to ľudia, v ktorých pracuje Svätý Duch, vychováva ich Svätý Duch, ktorí sú obrezaného srdca, obrezaných uší, sú duchovní ľudia. Sme duchovní, snažíme sa byť, podávame sa Duch Svätému, ale niekedy prídu veci, že ktoré nás preveria potom, hej? Proste príde moment, keď ustanovíme druhého pastora a povieme, Miro, budeš druhý pastor, ako na to zareaguje Ďuri, ale povieme Ďuri mu, Ďuri, budeš druhý pastor, alebo všetci budú očakávať, že Peťo Fačko bude druhý pastor a nakoniec predstavím vám druhého pastora Milana Zemančíka. On veľmi nechce, on nikdy ste... Ale čo keby to bola Božia vôľa a musel by sa pokoriť a teraz nie, že to pastor na ňo položí. Tým vám nepredstavujem druhého pastora. Len dávam pocítiť presbyterom aj vám, že aké to je, hej. Proste a duša človeka je trápna, hej. Niekedy, proste, no a teraz, teraz som na seba niečo myslel, ale nejdem prezradzovať všetko na seba. A teraz, Milan by sa naozaj musel ponížiť a pokoriť, aby to zobral, ako ho poznám, hej. A musel by fakt mať zjavenie, že to je od Pána. Potom ďalšia vec, ale vidíš, Miro s radosťou zatlieskal, halleluja. No, ja som hovoril, že máme dobrých presbyterov. A teraz to je jedno, ale čo chcem povedať, nech hoď koho z nich by Svätý Duch vyvolil, hej, a ja by som ho ako pastor ustanovil, hej, tak, a to je kľúčové, lebo keď pozdvihne Duch Svätý človeka, tak bude skrze neho jednať, lebo je na jeho živote milosť, hej, určitá, a teraz v mnohých cirkvách nastane problém, keď niekoho z presbyterov pozdvihnú. Medzi pastormi, keď senior pastor niekoho pozdvihne a dá mu určité úlohy a ostatným nedá, proste ľudia sú ako deti, keď sú duševní. Lebo duša človeka je ješitná, duša človeka, vieš, človek duševný je presvedčený, že on všetkému rozumie, on vie najlepšie, preto on vie správne posúdiť veci a preto má právo kritizovať, lebo on nekritizuje, on len pomenúva skutočný stav. A teraz... Duchovný človek vie pomenovať skutočný stav. To je pravda. Ale kto je duchovný človek? A ako sa stať duchovným človekom? A o tom vám chcem dnes hovoriť. Takže úvod máme za sebou. Haleluja. Dnes budem dlhšie kázať. Ale postupne sa dostávam do toho. Takže čo mi bolo ziskom, uznal som pre Krista za stratu a pokladám všetko za stratu pre nekonečné vzácne poznanie Ježiša Krista, svojho Pána, pre ktorého som všetko stratil a všetko pokladám za odpad, smeti, lajno, aby som Krista získal jeho jednanie v mojom živote. Hej. A teraz jeden dôležitý princíp, hej, o ktorom sme hovorili, ale dovolte im povedať. Sú dva pôsobenia kríža. Hej. Kríž, kde Ježiš ako zastupne zomrel, stal sa za nás obeťou, vydobil nám tam spravodlivosť, vykúpenie, uzdravenie, požehnanie, prosperitu, proste to sú tie benefity kríža, to je to spasenie, to je tá záchrana, to je požehnanie abrahamovské, ktoré nám vydobil, ale potom je tu iný aspekt kríža a to je to, že to je tiež ten istý Kristov kríž, ktorý rovnako ako on, ak si jeho učeník, zoberieš každý deň na seba. Ježiš povedal, nech to znova poviem, Lukáš 9.23, kto chce ísť za mnou? Každý, kto chce ísť za mnou. Každý, kto chce ísť za mnou. Chce tu niekto ísť za Ježišom? To není chyták, Alka. To není chyták. To som vážne myslel tú otázku. Či chce ísť niekto za Ježišom? A pozerám, že kto sa hlási. A z neba sa pozerajú, kto sa hlási. Čiže, je tu niekto, kto chce ísť za Ježišom? Aleluja.
Tak, každý, kto chce ísť za mnou, hovorí Pán, nech zaprie seba samého, zoberie svoj kríž na každý deň a takým spôsobom nech ma nasleduje, lebo on takým spôsobom môže ma nasledovať. Čo je to zobrať svoj kríž na seba? A tam sme pri tej obriezke. Toto je všetko v kontexte obriezky. Že slúžime Bohu duchom, chválime sa Kristom, a my, ktorí nedúfame v telo. A zaujímavé, že to je v kontexte obriezky, lebo potom hovorí, my, ktorí sme obriezka. Takže obriezka. Obriezka v novej zmluve sa robí skrze Kristov kríž a skrze jeho slovo. A skrze prácu jeho ducha, skrze prácu jeho slova, ale skrze to, že zobrieš na seba svoj kríž. To je novozmluvná obriezka. Mám ti to dokázať, či mi veríš? Ja ti to dokážem pre istotu, hej. Kološanom 2, 11 a ďalej. V ňom ste boli aj obrezaní, povedz, haleluja. V ňom ste boli aj obrezaní, nie obriezkou rukami vykonanou, ale obriezkou Kristovou, obriezkou pomazaného, že ste sa totiž vyzliekli z telesnosti, keď ste boli s ním pochovaní v krste. A nie je to len vec krstu, ale je to život v krste. Takisto ako krst, pre niektorých ľudí je krst vonkajšia vec, ako pre Židov bola obriezka niektorých vonkajšia vec. Ale čo hovorí Deuteronomium 10.16? Povedz 10.16. Deuteronomium, 5. Mojžišová, že nebuďte tvrdošiny, nebuďte tvrdohlaví, ale nech je vaše srdce obrezané. To je zaujímavé, nie? Že už Židom bolo povedané, že nech je vaše srdce obrezané. Oni si mysleli, že fú, ďaká Bohu, prešiel som obriezkou, ani si na to veľmi nepamätám, lebo som bol chlapec, dieťa. Akurát aký prozelita si to môže, možno pamätá, keď v 25-ke ho obrezali. Není to asi nič moc príjemné podľa mňa, ale teraz počúvaj. Že ťa obrežu raz ako malé chlapča, to už ani nevieš, hej, keď si dospelý. Aspoň si myslím, že to není taká trauma. Ale počúvaj, ale obriezka srdca, to je na každý deň, to trvá. To, že sa človek dá pokrstiť, v mojom živote to bolo riadne zlomenie, lebo ja som mal byť evangelický farár, ja som proste chcel taký charizmatický zbor v rámci evangelickej cirkvi, ako na západe to bolo bežné. Ja som veril, že sa dá urobiť charizmatické hnutie v rámci evangelickej cirkvi a v rámci tradičných cirkví, ako to je bežné na západe. Dúfali sme v to však, až pokiaľ nám neprišlo svetlo z Božieho slova, sme pochopili, že sa tak nedá. Ale počúvaj, ale krst pre mňa znamenal veľa vecí, že končím moja budúcnosť farára, že budem sektárom pre celú dedinu, že niektorí ľudia ma nepochopia. Krst bol pre mňa krutá vec. Pre niektorých nie je taká krutá vec, pre niektorých je to krutá vec. Čím si z náboženskejšieho prostredia, tým je krst pre teba krutejšia vec. Keď nie si, tak lážo plážo je krst pre teba. Ponorie ťa do vodičky a si v pohode. Zaplávaš si v Bukovci po krste a je to krása. Ale počúvaj, ale malo byť poučenie o krste, malo by ti vysvetliť, čo to je krst, že to je niečo také ako obriezka. A teraz Boh nechce len obriezku jednu formálnu, vonkajšiu, pro forma, ale chcel obriezku srdca a takisto krst je krstom srdca. To znamená, že brať kríž na každý deň, zomierať. Čo je krst? V krste sme spolu s Kristom boli pochovaní v jeho smrť. Amen? A čo je to teda obriezka? Že sme sa vyzliekli z telesnosti. To je obriezka. Čiže to pôsobenie Kristovho kríža na našu dušu, to je tá skutočná obriezka a to je ten skutočný krst. Ako v starej zmluve bolo symbolom toho, že sme Božím ľudom obriezka na tele, teraz je tým symbolom vodný krst, ale tá skutočná obriezka, ako píše aj Pavol v Rímanom, čo ste tiež čítali minule, je obriezka srdca vykonaná duchom, čiže znovuzrodenie, ale aj pokračujúca obriezka a pokračujúci krst, hej, lebo to nie, že raz som zomrel s Kristom na kríži, aj to je pravda, ale to mi dáva základ, aby som zomieral každý deň a bral na seba kríž každý deň. A toto je to, čo chce Boh urobiť s našou dušou. A teraz sa dostávam k pointe. Ježiš to veľmi dobre povedal, keď povedal, že pšeničné zrno, keď padne do pôdy, prinesie mnohonásobnú úrodu. Ale keď nepadne, ak neodumrie,
ak neodumrie, ak nezomrie, samému sebe, ak neodumrie, zostane samo. Semeno samo o sebe má v sebe život, má v sebe život. Aj kresťan má sám o sebe večný život, dostal ho zadarmo z milosti. Jo? Ale zostane sám, zostane bez ovocia, zostane bez toho, aby oslavil Boha. Dostane sa do neba, bez odmien, bez zlata, striebra, bez, rozumieš, slama, seno, čo Pavol píše, hej? Čo sa týka večnosti, kontextu večnosti, nezíska nič. Neoslaví Boha. Ostane samo semeno. Má v sebe večný život, máš večný život, lebo si zadarmo z milosti prijal. Ale ak dokážeš odumrieť samému sebe, ak ťa pochovajú do zeme a dovolíš, aby praskla tá slupka, tá pleva, ten obal, a vtedy začne ten život vyrastať, a to sa stane až keď zomrieš v zemi, keď si pochovaný do zeme, a vtedy to semeno vyrastie a prinesie hojnú úrodu. Amen. Takže toto je princíp. Preto Pavol hovorí, v nás pôsobí smrť, ale vo vás život. My, keď zomrieme sami sebe, svojej píche, svojmu egoizmu, keď odumrieme tým duševným schopnostiam, začne cez nás pôsobiť Duch Svätý, pomazanie. A Duch Svätý samozrejme si potom použije aj našu dušu. Použije si aj ten talent, že vieš spievať, že vieš hrať na gitare. Použije si aj tvoje rečnícke schopnosti, aj tvoju charizmatickú osobnosť. Použije si aj marketingové stratégie. Použije si všetko, ale keď to používa duša, ktorá ešte nezomrela sama sebe, tak používa tie veci, tie talenty, tie hrivny, tie stratégie tohto sveta, používa ale nezávisle od Boha. A je úplne niečo iné, keď človek, ktorý je pokorený pred Bohom, aj závislý na Bohu, začne a má právo použiť aj svoj talent, lebo už mu odumrel. Už to prešlo cez smrť a vzkriesenie a už je v tom Boží život. To je to obetovanie Izáka. Ale žiaľ, mnohí ľudia sa urazia, keď nedostanú miesto sebarealizácie. A o tom sa hovorí ťažko, lebo v prvom rade chceš ľudí dostať do toho, že by sa zapojili do Božieho diela. A potom ešte chceš im naložiť, že ale nie takto, ale takto. Ale je to tak? To by sme vybudovali takú detinskú, infantilnú cirkvičku, možno veľkú, keby sme boli silné duše, možno malú, keby sme boli slabé duše, podľa toho, aká by sme boli zostava. Ale keď sa to vybuduje na základe len duše a telesnosti, nemá to trvanie do večnosti, alebo nemá to medzigeneračné trvanie. Proste není to ovocie, ktoré zostane, je to dočasné ovocie. Ale ak to má byť medzigeneračná silná cirkev, ak má zostať do večnosti, tak potrebuje to byť budované duchom a budované duchom. Duch si použije, čiže ja tým nechcem povedať, že zabudni na svoj talent, zabudni na svoje rečnícke umenie, zabudni. Nie. A otázka je, či tá duša je nezávislá, hej? A teraz je to, človek je tak ľahko oklamateľný. Biblia hovorí, že zo všetkého, dávajte pozor, toto je kľúčové, zo všetkého najlstivejšie srdce človeka. Človek sa ľahko oklame, že je pokorný, lebo sa pomodlí, Bože, áno, rozhodujem sa byť pokorný. O, zanechám seba samého, chcem žiť len pre teba, plne sa ti zasvecujem, rozhodujem sa žiť v láske. Dobre. To sú všetko dobré rozhodnutia a dobre robíš, že robíš tieto rozhodnutia, ale prídu skúšky a ťa preskúšajú. A nielen, že ťa preskúšajú, ale pomôžu, aby praskla slúbka. Pomôžu, aby praskla tvoja dušička. Pomôžu, aby praskli tvoje telesné sily a spoliehanie sa na teba. Ako praskne tvoje spoliehanie sa na teba? Že v tých životných situáciách prídeš na to, že nie si až taký pokorný, ako si si myslel? Že nie si až taký nadaný, ako si si myslel? Že tvoja výrečnosť ti pomôže do istého bodu, ale ďalej nie? Že síce môžu byť skupina úžasných hudobníci, ale sa hryzú žeru navzájom medzi sebou? Presbyteri môžu byť úžasní boží mužovia, ten vie kázať, ten je výrečný, ten je empatický, vie s ľuďmi, ale hryzú žeru sa navzájom, lebo nie sú skutočne duchovní. Nehovorím o našich, vďaka pánovi. Ale rozumiete, čo tým chcem povedať? Že je rozdiel, či človek jedná z duše, alebo jedná jeho duch skrze dušu. A toto, vďaka Bohu, nás naučí Boh v skúškach, v praxi. A za chvíľu na záver poviem najdôležitejšiu vec, že my s tým musíme spolupracovať. Lebo my sme spolupracovníci Boží.
normálne musíš spolupracovať na svojej smrti. Lebo ty musíš ten kríž zobrať ty na seba. Ježiš zobral svoj kríž na seba, nie len vtedy, ten drevený. Ježiš každý deň bral na seba svoj kríž. To, čo učil nás, to on robil. Je nás v tom vzorom pre nás. Každý deň podával svoju vôľu Otcovi. Inakšie, keď Ježiš učí, hej, odbehnem, aby som naozaj dal dlhé kázanie, ktoré som vám slúbil. To, čo hovorí v Matúšovi 11, že ste obťažení, ste preťažení, namáhate sa, poďte ku mne. Ja vám dám odpočinutie. Moje bremeno je ľahké. Moje jarmo je ľahké. Zoberte na seba moje jarmo, moje bremeno a učte sa odo mňa. Som krotký, tichý. V srdci. Nie v rečiach, nie na vonok. V srdci skutočne, vo vnútri som krotký, tichý. Učte sa odo mňa a nájdete si odpočinok duše. Počúvaj, tým, že zahynie tvoja duša, bude vzkriesená Božím životom a nájde skutočný odpočinok. Prestane sa trápiť duša sama v sebe. Duša sa až vtedy prestane trápiť, keď sa začne spoliehať na Boha. Mnohí ľudia z telesných síl chcú zanechať hriechy. Bojujú, hádžu sa o zem, proste skúšajú, nemôžu. Až sa dostaneš do bodu, že pochopíš, že sa to nedá a povieš, Pane, ty žiješ vo mne, začnem tebe dôverovať. A ja ti ďakujem, že ja nedokážem, ja už nespolieham na seba, ale ty verím, že ty to vo mne dokážeš. Najprv ťa Boh musí naučiť, že ty to nevieš. Najprv ťa dostane do toho, že chceš sa vôbec posvecovať. Potom ťa musí naučiť, že nevieš sa posvetiť z vlastnej sily. A potom ťa naučí, že on je v teba, veriť jemu a začať mu ďakovať, že on už to vykonal. Koľko má práce Boh na tebe. Ja s pastormi to môže byť najťažšie, bo to sú pekné duše tiež. Pavol bol pekná duša. Pavol bol pekná duša. Jeho tiež musel Pán učiť. Že pre, aby náhodou nebol haklivý, pre tie veľké zjavenia, ktoré dostal, si ho Pán používal, potom bol ten osteň. Nebola to choroba, nebola to chudoba, neboli to démoni, ako niektorí učia. Bolo to prenasledovanie, to utrpenie pre Krista. Ale on prosil som Pána trikrát, aby to odňalo do mňa, ale hovorí, dosť máš na mojej milosti. A on sa potom naučil, ako Peťo hovoril minulý týždeň, že naozaj tie, že naučil sa byť dokonca vďačný za svoje slabosti, lebo pochopil, že v tých slabostiach sa dokonáva Božia moc. Keď chceš byť trpezlivý, asi veľmi netrpezlivý a dostaneš sa do bodu, že uveríš, že Kristus je tvojou trpezlivosťou a začneš tomu veriť a začneš sa na to spoliehať, príde trpezlivosť na tvoju dušu a odpočineš si, lebo získáš tú trpezlivosť, ktorou je Kristus a skutočne si odpočineš. Pokým sa ty snažíš z vlastnej sily byť trpezlivý, pokiaľ sa ty snažíš zvíťaziť nad pornografiou, pokiaľ sa ty snažíš toto a prestať s tým a začať s tým, ale to je služba ducha, o čom ste minulý týždeň hovorili, že je vpísaná duchom Božím do tvojho srdca. A Božia sláva, ktorá je v cirkvi, a to kázanie, ktoré pod pomazaním Svätého Ducha vpíše do tvojho srdca, nie čiernidlom, atramentom, ale prstom živého Boha, mocou Božou, duchom svätým, je vpísané do teba, nezosmilníš. Lebo nemusíš. Budeš kázať evanjelium všetkým národom. A je to vpísané. Je to vpísané do teba. Energizuje ťa, dá ti to vášeň do tvojho ducha. Takže toto je veľké umenie. A ja viem, že v niečom to je, treba človek, aby dostal v tom zjavenie. Podľa mňa to nie je ľahké vysvetliť. Podľa mňa to je to jedna z takých vecí, ktoré sa najťažšie vysvetľujú. A preto som sa aj modlil na začiatku, aby sme v tom dostali zjavenie. A potom sa človek musí s tým naučiť spolupracovať. Čiže na jednej strane človek sa musí učiť, že on to nedá a na druhú stranu sa musí učiť, že on to v Kristovi dá a spolu s Kristom. Vieš, lebo niekedy my oklamáme samých seba ľahko a povieme, v Kristovi všetko môžem, všetko vládzem. A potom sa staneme takí charizmatici, že všetko vládzeme, všetko môžeme a získame takú aroganciu v tele, lebo zabudáme na to, že to je v Kristovi. A veď jasné, že v Kristovi, no neviem. Ale čo je to v Kristovi? V Kristovi znamená, že si došiel do bodu, že ty to nedokážeš a spoliaš na to, že on to dokáže v tebe. Čiže najprv sa musíš stať slabý v Kristovi, aby sa stal silným v Kristovi. Nie slabý náboženským spôsobom a zostať slabý.
Ja som vravel, že to bude unavné. Ale Duch Svätý nám pomáha. Haleluja. Neviem, ja neviem, kto to urobil, takže mám vás všetkých rád. Horšie bolo, keby som to ja urobil. Haleluja. Každý deň sú príležitosti zomrieť samému sebe. Hej? A teraz počúvaj. Teraz, keď odhalíš tú príležitosť v živote, vo vzťahu manželia medzi sebou, vo výchove deti, hej? Teraz prichádzajú veci, kedy v tých situáciách tie situácie ťa naučia zomrieť samému sebe. A že sa musíš spoľahnúť na Pána. Že napríklad manželka nebude manipulovať svojho muža. Muž nebude znásilňovať svoju ženu a ju silou do niečoho nutiť, silou telesnou, silou duševnou, žena ho nebude manipulovať. Napríklad, ja neviem, to sú rôzne situácie. A teraz ty sa rozhodneš, buď si pomôžeš vlastnou rukou, vlastnou silou, alebo sa spoľahneš na Pána. A keď sa spoľahneš na Pána a zrazu v tvojom duchu povstane, že urob toto, to už je iné, ako keď ty sa sám nezávisle rozhodneš, že ja urobím toto. Chápete asi, čo chcem povedať? Nechcem to skomplikovať. Ako sa to narodí? V Božej prítomnosti sa narodia veci, ktoré sú z Boha. A v živote bežnom prídeš na to, že kde je v rozpore tvoja dušička s Božým slovom. A vtedy, kde je v rozpore tvoja vôľa, Božia vôľa, bereš na seba svoj kríž a činíš Božiu vôľu. Ale to je o spolupráci s Bohom. A to je tá obriezka. My sme obriezka. Obriezka je niečo bolestivé. Obriezka je niečo, kedy Boh chce odfakliť z teba tú telesnosť. Kedy Boh chce odfakliť z teba tú duševnosť. A skončím s tým asi, že aj Štefan, keď ho kameňovali, hovorí, že nebuď ako vaši otcovia, ktorí sa neustále protivili Svätému Duchu. Že nebuďte tvrdohlaví, tvrdošíni, ale že vy ste ľudia neobrezaného srdca a neobrezaných uší. Vždy tvrdohlaví, tvrdošíni a kontinuálne sa priečiaci Svätému Duchu. A toto je prúšvih. Nie je problém zlyhať, nie je problém padnúť do hriechu. Milujeme Pána, nechceme hrešiť. Napriek tomu, že milujeme Pána, niekedy zlyhame, padneme do hriechu. A to tiež není zlé, lebo keď máš Božiu bázeň, naučíš sa niečo o sebe. Že nie si tam, kde si myslel, že si. A tam, kde si, vieš, lebo to, že si padol, znamená, že si budoval z ľudských a duševných síl. Keď niekedy brat alebo sestra padnú do smilstva, alebo do niečo vážneho, potom ako súpy sa vrhnú farizei na nich, novozákonní a chcú ich proste. Ale to, že človek padne, to len znamená to, že sa spoliehal na telo, spoliehal na dušu. Nie je to žiadna sláva. Problém je, keď človek chce zostať v riechu, vtedy treba prísne s tým jednať. Hej? A i to, že napríklad je človek vylúčený pre hriech, to je len z lásky k nemu, aby sa mohol napraviť. Hej, vždy je motivom láska k tomu človeku. Ale keď človek chce činiť pokánie, Boh mu vždy chce odpustiť a chce ho vždy pozdvihnúť. Amen. Takže čo len chcem povedať, že aj tvoj pád ťa Boh cez to veľa naučí. Lebo pád znamená, to, že Peter padol, znamená, že sa len spoliehal na svoju dušu, na silu svojej vôle. Takže keď si padol, hľadaj v tom, že v čom si sa spoliehal na seba a chyť sa v tom Pána. Lenže mnohí ľudia žijú duševný a telesný život preto, lebo vylúčili modlitbu, vylúčili slovo Božie a tam sa stávaš duchovným. Ale nestačí stať sa duchovným a čo dneska hovorím je, treba zabiť svoju dušu. Hej? A teraz ešte raz, Ježiš povedal, že kto chce zachrániť svoju dušu pre večnosť, stratí ju. Alebo tam je aj život. Najlepšie je to preložiť život duše. Kto chce svoj duševný život alebo život svojej duše zachrániť, stratí ho. Ale kto stratí ten život duše, získajú dušu pre večný život. Cieľ nie je vygumovať mozog, mysel, vypnúť myslenie, pocity, pevnú vôľu. Nie. Zmysel je zomrieť tomu, používať to nezávisle na Bohu. Dáva vám to zmysel, čo hovorím? A to nás naučil Duch Svätý v praxi, ak sme obrezaní ľudia. Čo znamená byť obrezaný človek? Že je obrezané tvoje srdce a sú obrezané tvoje uši. Aký je človek neobrezaných uší a neobrezaného srdca?
že mu Boh nevie dohovoriť. Tvrdohlavý človek, príslovia 29.1, hovorí, človek tvrdohlavý pri dohováraní bude náhle zničený a nebude preň už uzdravenia. To je hrozné, tvrdohlavý. Vidíš, a Duch Svätý hovorí, že to sú tí ľudia, tvrdohlaví, tvrdošíny, duševní ľudia sú veľmi tvrdošíny, veľmi tvrdohlaví. Trvajú vždy na svojom. Oni vedia všetko najlepšie, oni vždy majú správne riešenie, oni vedia správne posúdiť situácie, úplne z fleku sú o tom presvedčení. Povedia z fleku pravdu. Hej, bratia sa bavia, čo je najlepšie, ako by sme to urobili. A jeden duševný človek hneď vie, čo je najlepšie. A hneď vie, že má pravdu. Duchovný človek vie uznať, že aj v druhých ľuďoch je Duch Svätý. Vieme hľadať pravdu, vieme skúmať veci, vieme sa zamyslieť nad vecami a nie sme si až tak absolútne istí. Človek, keď sa viackrát popáli, už stratí tú duševnú istotu a hľada to svedectvo v duchu, aby mal istotu. Čím je človek duševnejší, mladší v Pánovi, tým vie byť silne presvedčený o tom, že on má pravdu, lebo on je úprimný. A je o tom presvedčený, že je úprimný. A môže byť v tom zjavení, ktoré má úprimný, ale... Aj Peter bol presvedčený podľa mňa, že úprimne pôjde na smrť. Ale myslel si viac o sebe, ako v realite to bolo. Takže dnes ťa chcem povzbudiť, buď človekom obriezky, buď obrezaného srdca, obrezaných uší, nechaj si dohovoriť. Pozri, človek, ktorý má obrezané srdce, obrezanú dušu, vie sa mu Boh prihovoriť. Napríklad, Boh sa nám prihovára, keď kážem, Boh ti hovorí. Keď ideš životom, Duch Svätý k tebe hovorí. Keď si čítaš Bibliu, Duch Svätý k tebe hovorí. Rozprávaš s bratmi, Duch Svätý k tebe hovorí. Pozri sa, sú ľudia, bratia sa ťa snažia napraviť, napomenúť. To my veľmi tomu nefandíme, my skôr hovoríme, radšej povzbudzuj. Ale pozri sa, písmo hovorí o napomínaní. Ale skôr, keď napomínaš v pokore, v krotkosti, v láske, s dobrým motivom, čekni sa trikrát, či to je tak. To nie sú frázy, čo som teraz povedal. V úcte k tomu človeku. Nedáš mu tak napomenutie, že ho skolíš. Nedáš mu tak napomenutie, že ty si presvedčený, čo zle robia, mu to vmetieš do tváre. Spýtaj sa ho. Prosím ťa, toto a toto, keď robíš alebo hovoríš, myslíš, že to je správne? Lebo pozri sa, písmo hovorí toto, ako je to na tebe, je to tvoj život, ale pozri sa, ja ťa mám natoľko rád, že ti dávam spätnú väzbu. Čo s ňou urobíš, je na tebe. Ak nejde o brutálny hriech, hej, ktorý keď neskoriguje, povieš, keď to neskoriguješ, pôjdem za vedúcimi a treba to nejak riešiť, lebo to je vážna vec. Hej. Ale väčšinou nejde o tak vážne veci a nemusíš nafúkovať a z komára robiť somára. Ale dobre, chceš pomôcť bratovi úprimne a teraz ti chcem povedať jednu vec. Vieš, aká to je vzácnosť, keď máš takých bratov a sestri okolo seba, že ti vedia dohovoriť? Ja si to vážim, vážne. A o to skôr, že pastorovi nie je ľahké podľa mňa dohovoriť. Poprvé musíš vedieť, napomenúť človeka aj proste, a teraz a tak ďalej, rozumiete. Hej? Ale ja ti poviem, keď človek robí správne v duchu veci a ja si vždy vážim, keď viem dostať spätnú väzbu a ty buď človekom, ktorý si váži. Ja nevrám, že sa mi to vždy páči, ja mám tiež svoju dušu. A mojej duši sa nepáči, keď niekto mi dáva spätnú väzbu. A ešte keď tuší, že má si pravdu a chceš vyzerať dobre v tom a tak ďalej. Malokedy zareagujem hneď na prvú, dobre, ale som sa rozhodol byť pokorný človek, čiže nejak asi dôjdem k tomu, že to tak je. Ale počúvaj, človek, ktorý není obrezaný uši a obrezaného srdca, môžu mu ľudia dohovárať, môže mu Svätý Duch svedčiť. A vieš, keď Duch Svätý chce s tebou niečo byť, príde to z knihy, ktorú čítaš, z Biblie, ktorú čítaš, odkazateľne, od jedného brata, od druhého, ale človek si zapcháva uši. Má uši, ale nechce počuť, má oči, ale nechce vidieť. Má srdce, ale si ho zatvrdzuje. To sú neobrezané uši. Hej? Obrezať telesnosť znamená obrezať ten egoizmus, tú pýchu, tú sebarealizáciu, to sebapovyšovanie. A proste tak, ako hovorí Ježiš, učte sa do mňa krotkosti, pokore. A pokorný človek vie vypočuť druhých. To neznamená, že všetko uznáš ľuďom. Aj oni sa môžu mýliť, ale aj ty sa môžeš mýliť. Ja chápem, že je to vysoko nepravdepodobné, že ty sa mýliš. A už témer nemožné, že ja by som sa mýlil. Však? Pomazaný Hospodinou. Aj ty si pomazaný Hospodinou. My neveríme v neomilnosť apoštola, v neomilnosť pastora.
že veríme v neomylnosť, že neveríme v neomylnosť papeža, to je jasné. Skôr veríme v jeho omylnosť, hej, ale najhoršie je, keď veríš vo svoju neomylnosť, vo svoj správny pohľad. Ako v tom je pokora, v tom je tá miernosť a tam dáš duši zabrať, lebo ešte raz, duša vo svojej podstate, to, čo v ráji dosiahla, to, keď jedol zo stromu poznania dobrého a zlého, to naučil, tam Satan naučil ľudí, tam do nich geneticky dostal nezávislosť, rebeliu, egoizmus, sebarealizáciu. Budete ako bohovia bez Boha. Zabudni. To ti sľubuje pozitívne myslenie, to ti sľubuje tento svet, to ti sľubuje kniha Secret, to ti sľubuje neviem kto. Budete ako bohovia bez Boha. A pritom my sme z Boha narodení, sme Boží synovia, tým, ktorým bolo hovorené slovo Božie. Ktorým z vás bolo hovorené slovo Božie? Písmo hovorí, že bohovia ste. A teraz, že budete ako bohovia, že neskoro prišiel diabol. Ale bohovia sme nie takí ako on, že sa chcel nad Boha povýšiť. Vieš, aký sme, ako bol Ježiš? Že on, kým žil v tele, sa podával otcovi. Bol jasne pod jeho autoritou, hľadal jeho tvár, robil to, čo otec mu ukázal. V tom je pokora. On bral na seba každý deň svoj kríž. On podal a preto mohol sa otec úplne bez zábranské za neho vyjaviť. A čím, počúvaj, čím viac budeš zomierať sebe samému, čím viac sa bude tvoja duša podávať Duchu Svätému a tomu, čo ti Boh ukáže, čím viac zaspolupracuješ s Bohom na svojom posvetení, na svojej premene, čím viac sa dokážeš podať Bohu, tým viac si ťa použije, tým viac sa zjaví skrze teba jeho sláva, jeho láska, tá rieka bude slobodnejšie prúdiť. Najväčším nepriateľom našim nie je diabol, nie sú mocnosti, nie sú náboženskí ľudia, moslimovia, LGBTI, progresívci. Najväčším nepriateľom nie sú protivní bratia v cirkvi. Môžeš kľudne ukázať na svojho najväčšieho nepriateľa. Ako nepoznáš, postav sa doma pred zrkadlo. Lebo tam neuvidíš svojho ducha, tam uvidíš svoje telo, svoju dušičku. Teda uvidíš tam svoje telo a keď ako budeš pozerať do zrkadla, príde manželka a dá ti taký pohlavok, tak uvidíš aj svoju dušičku zároveň v zrkadle za chvíľu. Takže čo? Takže, a možno uvidíš svoju posvetenú dušu. Hej. Takže, najväčším nepriateľom, hej. A čo s najväčším nepriateľom? Povedz obriezka. Povedz som, my sme obriezka. Vidíš, niekto si prešiel vo Filipenom, my sme obriezka. No, my sme obriezka, dobre. Ale aké to je slavné zjavenie, že my sme obriezka. Zostávaj v obriezke. To je vyzlečenie telesnosti. Hej? Čiže v tom praktickom živote pozoruj na Svätého Ducha. Ak ťa z niečoho Duch Svätý usvedčuje, ak ťa Duch Svätý do niečoho vovádza, podávaj sa Svätému Duchu. A to je ten proces zomierania samému sebe. A keď to pšeničné zrno, počúvaj, padne, tá slupka praskne a to isté duch človeka, Kristus človeku je, ako keby poviem, väznený tou slupkou, tou dušou. Ale ako náhle tá duša, tá telesnosť, tá slupka praskne, vtedy bude mnoho ovocia. Vtedy bude Kristus z nás. Kristus z nás je nádej slávy. Není to istota slávy. Máš nádej. Ale čo s tým robíš, že na tebe, lebo tvoj život, tvoja voľba. Amen. A ja ti odporúčam a ja sa za teba modlím. Chcem to pre svoj život a modli sa aj ty za mňa. Lebo pastor vyzerá tak pokorne, ale aj tvoj pastor je pekný kvietok. A ja potrebujem tvoje modlitby, vážne. Potrebujeme sa za seba navzájom modliť, potrebujeme sa podávať Svätému Duchu a keď takto zaspolupracujeme s Pánom, vtedy Kristus bude zjavený na nás. Amen. A to je náš cieľ. Dajme mocný potlesk Pánovi.